Práve za týmito dverami. Práve za týmito dverami. Práve za týmito dverami. Už iba pár metrov nás delí od... Už iba pár metrov nás. Už iba pár metrov nás aj vás delí od toho, čo v telke nikdy neuvidíte. Momentálne sa nachádzame v backstage na fotení porodcov Subex. Budeme sa vám snažiť v tejto trojici a s Matúšom Krnčukom prinášať exkluzívny kontent zo zákulisia. Presne tak, uvidíte nejaké hry so súťažiacimi, zapojíme do toho aj porodcov, zapojíme do toho všetko možné, čo všetkých možných... Jednoducho, vítajte v Superstar Vlogu. Vítajte v Superstar Vlogu. Vítajte v Superstar Vlogu. Na slovensky po slovensku. Check one. Prvý pokus. Myslím, že môže byť. Checky, povedz nám na úvod, ty si tu vlastne Superstar znova. Ako bude iná táto Superstar oproti tej predchádzajúcej? Myslím si, že s touto partiou a touto porotou opäť objavíme niečo výnimočné. Keďže som bol prvýkrát pred rokom, tak som sa ešte musel otúkať aj ja sám, že čo to tu ja robím, tu vedľa mňa sedí Habera, wow, Leo, Ale teraz už dávam väčší pozor na to, aby nám neunikla ani jedna hviezdička. No, neviem, či sa ešte môžeme niečo spýtať. Ja by som sa spýtal. Myslíš si, že kôň má kolena alebo lakty? Myslíš, ktorý? Domáci či ten ťažný? Každé ťažné kone majú úplne iné starosti, ako tie normálne kone. Máte chvíľku? Máme. No, takto. Vieš si predstaviť, že by si vyhral Superstar a mal by si zatancovať taký svoj víťazný tanec? Aký by to bol? Bol by to víťazný tanec komického charakteru. Keby si išiel do Superstar, bal by si sa aj dýpala na ruku v porote? Nie. Bál, samozrejme bál. Pýtajú sa ma, že keby som šiel do Superstar a bol by si tam ty, či by som sa ťa bál. Machroval som, pokiaľ si tu nebol, že? Nie. Ale keď som došiel, tak som podal pravdu. Nebál, sa nebojím. Teraz ako mamina, dá sa to všetko zvládnuť? Tak vidíte, dá, ale počas je to po nervy. Ty chlopíš? No. Ne. No, Rominka totiž se mnou na castingu normálně celý den nebývala. Přišla vždycky na chvilku na kojení, ale dneska tady je celý den a když mě vidí, tak chce být prostě se mnou. No, a když mě nevidí, tak je to lepší, no. Že? Monika, mám na teba takú neúplne obyčajnú otázku. Máš nejaký obľúbený film? Obľúbený film? Prečo je to zrovna Shrek 2? Shrek 2? Prečo je to zrovna Shrek 2? Počkej, to není môj obľúbený. Ja som niekde čítal, že je. Vyšiel článok, určite, že je to. Tak jo, je. Shrek 2. Ale prečo? Prečo? Proč? No, mám ráda, je fajnovej, příjemnej, typek. Fajnovej, příjemnej, Shrek 2. Teraz ideme robiť rozhovor s Pavlom Haberom. A na to, aby sme sa poriadne pripravili na tento rozhovor, tu máme džínsy, nožnice a biele tielko. A keď toto všetko spojíme dokopy, tak čo vznikne, chalani? Myslím si, že najväčší slovenský módny trend, ktorý tu bol. Extrémne silný drip. Poďme sa na to pripraviť. Chalani, nechcem otravovať. Čo to tu robíte? No, to sú také veci, ktoré by nemali byť sprirodovaní z vlastivedou spoločnú. To znamená, že sa zaberieva. Máš to ešte veľmi dobre. Á, to sa sa bál. Zle! Zle, to nehovor teraz. Základ je, že toto odtiaľ to potiaľ musí mať tak maximálne 20 cm. Toto je viac. Tak ale to sú zlé nohavice. Nohavice sú dobré. Strihe na prv. Asi takto. Čiže to je 10 cm. 15. Rozvočí sa. Dobrých 10. Tam to musí byť v podstate také, že sadnúť sa v tom nedá, dobre? To je veritko. Sadnúť si nemôže. Tam to sa začína tak jemne podobať. Cítite sa v tom aspoň trochu trápne? Cítime sa trochu dosť, ale... Ja sa v tom zabývam. Ty si si v tom... Začiam rozmýšľať. Hej, no iné. V tomto si vyspravím kariéru. Takto to aj vzniklo? Či
Bolo to z praktických dôvodov, lebo bolo teplo. No, ja som nikdy nemyslel na to, že idem urobiť teraz image, aj keď viem, že nejaký producent český došiel za našim producentom na Slovensku a hovorí, dobre ste toho Haberu nastavili, to ste dobre vymysleli, to ako zabera hrozne na bavu. A to sa ti potom aj stávalo na koncertoch, že potom si videl chalanov, aby chodili? A chodili na koncerty o tom, že v dresskode? Vtedy, keby ste sa pozreli do našeho publika, všetci mali, všetky baby mali trvalé, vyzerali aby z neviem odkiaľ, nejak z východného Nemecka. A na sebe mali presne takéto krátke gate. Baby, ale. Pre tomu musel aj chalani, že? Chalani, to sa nosilo bežne a nikto sa na tým nezastavoval. Obliekol by si ich ešte v dnešnej dobe? Tie isté? Hovoríš, že oblečený, ale už asi neverejne. Ale som si skúšal to. To čo musí lákať ich prema. Robil som si fotku asi pred 2 alebo 3 rokmi na turné, tak som to hodil na Instagram. A to bola jedna z najzdieľanejších mojich fotiek s veľkými odozvami. Ja som ti to najprv nechcel hovoriť, ale sa strašne páčiš. Ježiš, fakt? Ale ono to, jako, tohle to trvá, než to se mě udělají, to normálně to nevypadám. To máme vás nehať? Spravíš ten rozhovor sám? Spravíš, nedokážem, pozbavím sám. Áno, nedokážem. To nevím a pozdravím. Ne, no. Ja mám prvú otázku. Má. A najhlavnejšiu. Aký je tvoj obľúbený film a prečo zrovna Shrek 2? Jako Shrek 2 není špatný úplně, no. Vůbec ne, já si to těž myslím. Ale Shrek 1 je nejlepší. Shrek... Na jedničku jako, že... nic nemá. Ale je pravda, že Shrek patří mezi výjimky, u kterých pokračování není špatný. To jisté zoskupenie poroty je už druhý rok za sebou. Myslíš si, že toto pokračování zabilo Superstar? Já jsem mluvila o filmech, to je něco jiného. Poroty Superstar se to netýká, tato ta rovnice. Myslím si, že u poroty Superstar to naopak se to jakoby násobí. Čím víckrát budeme spolu, tím lepší a lepší to bude. Jakoby, to vlastně je určitě to pravda. Zrůstající tendenci, rozhodně. Tento rok sme tuto videli dve babies, čo od dvoch porodcov. Ako sa cítite? Ako sa cítiš ty? No, ja musím říct, že je super a vlastne mne tá práce strašne baví tady. Ja som hrozne šťastná, že moje baby je hodné a zvládá to takhle krásne se mnou a môj muž, že to zvládá takhle krásne, takže děkuju, že môžu tady být a že to takhle jako funguje dobře. Je aj tu vlastne teraz to dieťa, my o tom aj nevieme. To je najhlavnejšie. Ona je moc hodná. Ona je moc hodná. Ona je po mne, ona buď spí a nebo jí. No, povedzte si, rozumieli, že ste si rozumieli. Môj muž taký rád spí aj jí. To neskoro chodí. Takže, to bolo od nás z backstage-u fotenia porodcov na dnes všetko. No a vy určite nezabudnite sledovať aj naďalej naše vlogy, pretože budú vychádzať ďalšie a ešte zaujímavejšie. Nepovedal by som to lepšie ako Krištof, takže ďakujem veľmi pekne. Matúš, Martin, Krištof. A ešte aj ďalší Matúš, ktorého možno vidíte v ďalšom vlogu. Tešíme sa na vás. Ahojte. Uvidíme sa. Držím ti mesto! Nemusíš sa báť! Ak chcete vidieť viac fanek videí, klikajte na Markýza plus.sk a ak chcete vidieť viac časti Superstar predstavu, klikajte na Vojo.